Nachádzame sa momentálne na Reviskom Podzámčí, kde pred pár dňami, respektíve pre diváka, pred pár týždňami, presne 1. júna, sa stalo a mohlo sa stať ešte väčšie nešťastie. Nebyť jedného človeka, ktorého mám dnes pred kamerou, a je ním teda Žarnovičan, pán Kliment, ktorý je zároveň, treba povedať, aj príslušník policajného zboru a ktorý práve v tento deň 1. júna, príznačne teda na Deň detí, zachránil jedného a možno aj viac ľudských životov. Tak čo sa vtedy stalo? Takže zrovna v tej dobe sme tu chytali ryby s partiou približne od 4. hodiny rána a približne v vzdialenosti nejakých 15 metrov za mnou, ako sa nachádza chatka, sme v čase asi o pol druhej počuli výkriky dospelých osôb, že sa niekto topí. Tieto osoby vlastne kričali o pomoc a behali po brehu. My sme sa tu nachádzali pod prístreškom, kde som vykúkol a videl som, že vo vzdialenosti asi 2 metrov od brehu sa topí malý chlapec. Tak som sa vlastne rozbehol, nakoľko sa potápal už pod hladinu, tak som sa rozbehol, skočil som vlastne za ním, aby som ho vytiahol z vody. Tieto osoby, neviem, či nevedeli plávať, ale boli vlastne na brehu. Už niektoré sa snažili aj dostať za ním do vody. To už neviem, lebo tam bol fakt veľký zmetok. Uh-huh. Ja som túto mladistvú osobu vlastne vytiahol na breh, kde som podal týmto dospelým osobám. Tí ju potom vlastne vytiahli na breh. Povedzme, lebo vlastne ani nevieme, aký veľký bol ten chlapec, respektíve malý. No, koľko mohol mať tak asi rokov? Nejaké 3-4 roky mal ten chlapec. Uh-huh, čiže malý. A viete teda dodatočne, no jasné, že ste to nevideli, ale kvôli čomu on tam spadol? Alebo on sa kúpal? Absolútne, okolnosti, ako tam spadol, neviem uviesť, lebo my sme tu boli pod prístreškom, takže my sme nevideli absolútne na tú stranu. Uh-huh. Ja som videl, že sa topil, len keď ma na to pozrieme priateľka vlastne a počul sme tu krik. Ako som sa pozrel, tak on už bol nejaké 2 metre od kraja a topil sa vlastne. Takže ako sa tam dostal, to uviesť neviem. No ale každopádne bol akože oblečený, ako nekúpal. Jasne, sa. Bol oblečený. Nekúpal sa v tom zmysle. No a vlastne keď ste skočili do tej vody, tak by ste vedeli, vlastne poznáte túto vodu, že aká je, či nevedel je tam... Nevedel som, aká je tam hĺbka, nič, akože nemal som často ani riešiť. To bolo okamih tá reakcia. Videl som, že sa topí, že už sa ponára pod vodu. Tieto osoby sa nevedeli dostať včas k tej osobe topiacej, tak som tam proste skočil, nakoľko viem plávať. Uh-huh. Som tam skočil, aby som ho vytiahol z vody. Čiže vy ste ho ešte videli nad vodou, hej? Ja už som ho videl, ako sa potápa, viac menej. Už keď som tam skákal, tak už išiel ku dnu. Ja som skočil zhruba pri neho, zachytil som ho a snažil som sa ho dostať nad svoj úroveň, vlastne zvihnul z tej vody, aby sa nadýchal. Uh-huh. Čiže ja som bol určitú chvíľu pod vodou, aby som jeho vydvihol kus. Potom som vlastne priplával a na kraji som ho podal už týmto dospelým osobám. Čiže stačilo, dá sa povedať, sekunda a bol by zmizol pod vodu a neboli by ste ani vedeli, kde... Je to možné, už keď som tam skákal, tak už sa ponáral. Uh-huh. Ten chlapec, keď ste ho vyťahovali, bol teda pri vedomí, alebo ste ho potom museli... Bol pri vedomí, normálne dýchal. Len tieto dospelé osoby si ho hneď prevzali a nebolo treba poskytovať umelé dýchanie, nič. Uh-huh. Komunikoval s nimi, takže neviem, ja už som potom riešil druhé veci, ja som sa vlastne tiež musel dostať na breh. Ešte tam bola jedna osoba, ktorej som podal ruku, aby sa dostala z vody von. Takže uh-huh. On bol v poriadku, tak oni si ho zobrali do auta, poďakovali mi a išli potom z miesta preč. Uh-huh. Koľko osôb tam vlastne bolo a boli a akí boli starí alebo mladí teda respektíve? No presne to uviec neviem. Viem, že sa tam nachádzala matka tohto dieťaťa a asi 3 dospelé osoby ešte. Uh-huh. Starí rodičia sa mi zdá, niekto, nejaký člen z rodiny. Uh-huh. 4 dospelé osoby. No a oni teda neskákali za ním? Lebo... Oni sa k nemu snažili dostať. Viem, že ja čo viem, lebo tam bol zmetok, ja som tam riešil tú situáciu vtedy, ale videl som, že tá jedna dospelá osoba sa snažila k nemu dostať, tá bola pri kraji a snažila sa dostať k tomu topiacemu, len som tam skočil akože prvý a vytiahol som ho stade. Mm-hmm. No je niekoľko týždňov už odvtedy, my sme sa to teda ako televízia, teraz myslím, sme sa to dozvedeli až neskôr. Vy ste to vlastne nepovedali ani nikomu, v podstate ani svojim nadriadeným. Prečo? Prečo ste sa, dá sa povedať, nepochválili, lebo je to bežné? Ja chcel som to nejako hlavne medializovať, nejako sa chváliť s tým. Bol tu kopec ľudí, čo to videlo, takže asi aj touto cestou sa o tom dozvedeli médiá. Uh-huh. Ja som to nechcel nejako medializovať, chváliť sa s tým. Ľudia, čo tu boli so mnou, partia, tí o tom akože vedeli. Videl to tu aj kopec ľudí, nakoľko sa začala rybárska sezóna. Rybník bol plný ľudí prakticky, takže nechcel som to ja nejako rozpitvávať. Uh-huh. A vy vlastne tú rodinku poznáte? Boli to teda miestni ľudia, Žarnovičania? Áno, boli to Žarnovičania, akože poznáme sa takto.
Ale to si nemal nič spoločné, urobil by som to vlastne pre jeho hoci ako inú osobu. To s tým akože nehrá nejakú rolu, že sa poznáme. Hovorím, tieto osoby sa k tej topiacej osobe nevedeli dostať, alebo neviem, či vedia plávať všetci, alebo nevedia, tak preto som tam skákal ako prvý. No, ja chcem teda povedať za seba, že ja za tie roky som robil s množstvom ľudí rozhovory, ja som sa teda stretol s nimi, s rôznymi prominentmi, prezidentmi, politikmi, hercami, spevákmi, ale musím povedať, že nikto z nich vám nesiaha v tejto chvíli ani o členky a ja som strašne rád, že som sa s vami mohol zoznámiť a bol by som rád, keby sa mne alebo mojej rodine niečo stalo, že takýto človek by bol na blízku. Takže za všetkých vám ďakujem. Ďakujem. Toho 1. júna tu bolo množstvo ľudí, ale vy ste, treba povedať, priateľka nášho teda hrdinu, nášho záchranára. Jasné, že asi ste sa nedívali tiež, ako sa to celé stalo, ale ako to vy vnímate? Čo ste videli v tej chvíli? No, my sme vlastne boli pod stanom a počuli sme veľký krík vedľa. Tak som sa naklonila, pozerala som sa a tam sa topil malý chlapec, tak som hneď priateľovi kričala, že treba ich zachrániť. No a Michal, už som sa nestihla ani spamätať, Michal už vlastne pri malom skočil do vody, ani sa nepozeral, kde skáče. Tak som utekala za nimi, že aby som pozerala, či je všetko v poriadku a malý bol už vonku. A pomáhal ešte môj priateľ vlastne jednému pánovi, ktorý tiež bol vo vode. Zachránil toho malého, len priateľ ho vlastne predbehol tak. Ako to, lebo teda Michal to nevnímal, lebo samozrejme tam sa snažil niekoho vyťahovať. Čo robili tí ostatní? No, bol tam chaos. Snažili sa tiež nejako pomôcť, ale videli toho pána, ako ho vyťahuje bezradne, tak keď vlastne Michal mu pomohol, tak všetko bolo už v poriadku. Vyťahli malé dieťa, išli k autu, išli prezliekať malého. Pýtala som sa, či treba nejako pomôcť, ale povedali, že nepotrebujú, že pôjdu rýchlo malého prezliec, aby bol v poriadku a odišli domov. Vy, keďže ste videli, že sa teda ten chlapec topí, že niekto potrebuje, prečo ste volali na priateľa? Vy ho poznáte z tejto stránky ako hrdinu? Vedeli ste, že on teda bez váhania tam skočí? No, ja som slabší plavec, tak za to som kričala. Aj tak, že na druhých? Áno, on vyštartoval, ja som, kým som sa spamätala, čo sa deje, on už vlastne bol pri malom, čiže on zareagoval rýchlejšie ako ja. Dobre, a teda čo hovoríte v tomto zmysle? Pravdepodobne takúto situáciu ste spolu ešte nezažili. Nie. Čo hovoríte na svojho priateľa? No, pre mňa bol veľký hrdina, ja som bola na ňa veľmi pyšná a som rada, že to spravil, lebo v mojich očiach bol veľký hrdina. A nebáli ste sa vtedy? Alebo bála som sa veľmi aj potom, on, aj o dieťa. Potom na vás to nedoľahlo? Pravdepodobne v tom to boli sekundy, tam ste asi veľmi nerozmýšľali, ale potom ste si... No potom mi si prišlo aj ľúto, trošku som si poplakala, lebo keby to bolo moje dieťa, tak sa veľmi o ňu bojím. A zároveň som sa bala aj u priateľa, lebo nevedela som, aká tam je hĺbka, či sú tam nejaké kamene a čo sa môže stať vlastne aj jemu. Tak. Že či vôbec... Sme tam teda spomínali ešte toho ďalšieho človeka, ktorý tiež vliezol. Vy ste to vnímali tak, že ten dotyčný, ten chlap, ktorý sa mu snažil v tej vode pomôcť, že tiež potreboval potom pomoc? No, on bol v veľkom šoku, áno. Mne sa zdalo, že je slabší plavec. No a priateľa jemu pomohol, potlačil ku kraju, on vyliezol vlastne z vody a všetci boli v šoku. To bolo vidno. Bol tam aj veľký krík, veľmi boli radi, že ho vyťahol priateľa. Ani moc nerozprávali, lebo sa starali o to, že aby ho prezliekli čo najrýchlejšie, bola mu zima, určite bolo chladné počasie vonku, tak... Tak. No tak určite som veľmi rád, že takýchto policajtov máme v našich radoch. Sú to v prvom rade občania tohto štátu, ktorí si splnili svoju občiansku povinnosť a zachránili človeka, ale ja ako riaditeľ som samozrejme hrdý na to, že mám v radoch polície takýchto podriadených policajtov a určite sú vzorom a príkladom hodným nasledovanie pre ostatných príslušníkov policajného zboru. Máte vo vašom oddelení aj viac takýchto ľudí? Áno. Čo sa týka policajtov v pôsobnosti okresného riaditeľstva, tak aj v mesiaci jún boli ocenení u riaditeľa krajského riaditeľstva a z úrovne ministra vnútra za príkladné plnenie služobných povinností a prejav statočnosti pri záchrane života spolu 6 policajti, takže také dokonania sme v tomto roku 2014 už zaznamenali. Čo teda môže v tomto zmysle očakávať pán Kliment? Teda akú odmenu, inak povedané? Áno, tak náš policajt pán Kliment za
konanie v čase svojho služobného voľna, pri ktorom naozaj zachránil topiaceho sa človeka. Bolo to zhruba okolo štvoročné maloleté dieťa. Tak určite z mojej strany to hodnotím ako príkladný čin a všetko preto spravím, aby tomuto policajtovi bola udelená odmena, aby bol za takéto konanie ocenený. Napriek tomu, že to bolo mimo pracovnej dobe, ale práve preto, že sa prejavil naozaj ako záchranca, kde na brehu toho jazera podľa mojich informácií bolo viacero ľudí, on neváhal v podstate v tej vode topiace sa dieťa vytiahol, bola to hĺbka, kde to dieťa bolo už takmer pod hladinou a bolo by sa utopilo, takže skutočne som na neho hrdý a všetko preto spravím, aby sme mu to určitým spôsobom dali aj takto na vedomie a aby bol za to ocenený.